Tak krásný den všem a vítám tu opět Janu Mišurovou. Pro dnešní sdílení nám zasvítilo téma rovnováhy, téma principů rovnováhy života. Uh, Opět je to téma, na které se může člověk dívat z mnoha pohledů, ale my tady společně při i našem soukromém sdílení vždycky přijdou velmi zajímavé výzvy, jak i mnoho věcí nově pojmenovávat i vlastně v tomto období našich cyklů životních. A Jani, ty vždycky pro mě všechno dáváš do tak komplexních souvislostí, jsem za to velmi vděčná. A když se podíváme právě na tu rovnováhu a na ty principy života, uh, je to hodně, když vlastně cítíme nějaké bezpráví, nějakou křivdu, nějakou nespravedlnost, cítíme, že potřebujeme jakýmkoliv způsobem zařídit tu rovnováhu. Mhm. Ale jak to vlastně vnímá i ten všudy přítomný život? Co bys právě na začátek k tomu chtěla pozdílet, tvoje vnímání? No, tá téma rovnováhy, tak ako ja to vnímam, a je presne, jak si povedala, veľmi komplexná. Čiže pokiaľ ja niekde cítim nerovnováhu, tak väčšinou to vyvoláva vo mne pocit nespokojnosti, nespravodlivosti, krivdy. To je veľmi častý fenomén, ktorý si možno ľudia možno pramálo uvedomujú, ale keď sa začnú trošku pozorovať, o čom hovoria, k čomu sa ako vzťahujú, či tam vnímajú práve, že toto by sa nemalo diať, malo by sa to diať inak. Ja niečo nemám, druhí to majú, ja nemám podporu toho života, dajme tomu, hej, že mňa to niekde zastavuje, druhých to podporuje. Proste kdekoľvek ja vnímam práve tú krivdu, tak tam sa od toho života oddelujem. Ale nie doslova, že by ja sa nemôžem nikdy oddeliť od života. To proste nie je možné, ale ten môj filter mi zabraňuje vlastne vidieť ten komplex tej rovnováhy, ktorá sa deje naprieč celkom. Čiže keď ja som jednou bunkou celkového organizmu života, tak ako keď si predstavím, že ja som jednou bunkou v mojom tele, tak a tá bunka teraz bude vnímať, že tak ako napríklad, ja neviem, bunka plúc povie, ja mám menej krvi, ako má srdce, hej, tak môže sa cítiť ukriúdene. A prežije celú svoju existenciu v pocite krivdy a nedostatku, pretože nevidí to, že vlastne ona dostáva presne toľko, koľko má, zase dostáva viacej kyslíku, ako dajme tomu to srdce, kde sa tá krv vlastne len pumpuje. Čiže ja keď vnímam svoj život v komplexe celej existencie, tak vlastne ten pocit krivdy, nespravodlivosti a nerovnováhy sa automaticky vytratí. Ja preto nemusím robiť nič. A podľa mňa tu zase je veľmi dôležité uvedomiť si to, že tie emócie, ktoré cítime, sú vlastne len ukazovateľom toho, akým spôsobom ja premýšľam o tých udalostiach, ktoré sa dejú. Hej? A pokiaľ mám teda emócie súvisiace s pocitom nespravodlivosti, krivdy, nerovnováhy, tak viem, že začínam premýšľať oddelene od toho celku. Že premýšľam len o nejakom úseku, o nejakom výseku. A ja keď vnímam len ten výsek, tak ja sa vždycky budem cítiť v nerovnováhe. Pretože ten život
nevytvára rovnováhu výseku. Ten život vytvára rovnováhu celého celku. To je niečo, ako keby som sa pozerala na rovník a sťažovala sa, že je tam teplo. Ale keď sa pozriem do Antarktídy, tiež sa môžem sťažovať, že je tam zima. Ale z hľadiska celku toho komplexu Zemegule je všetko vždycky dokonale vyvážené. Prúdenie vzduchu je vyvážené, prúdenie vody je vyvážené, teploty sa vyvažujú, proste, aby všetko fungovalo tak, ako má, aby všetko do seba dokonale zapadalo. Čiže vždy, keď vnímam v tom svojom živote nerovnováhu, tak je to len taký impuls k tomu, halo, vnímaš samu seba oddelenie od celku, tým pádom oddelenie od života a oddelenie od súvislostí, do ktorých si začlenená. A v podstate každá udalosť je príležitosťou, kde ja mám voľbu. Môžem vnímať tie udalosti komplexne, tým pádom v rovnováhe, alebo z pozície ega, ktoré vždy vníma len ten výsek. Len to, čo práve čakalo, že dostane a nedostáva. To, čo si myslí, že potrebuje a nie je naplnené. Ale z pohľadu života, čiže toho celku, je podľa mňa vždy ten najvyšší účel naplnený. A ten častokrát vlastne v tej zúženej optike nedokážeme vnímať. Takže to asi tak na úvod. Neviem, či chceš k tomu niečo povedať, aby som sa príliš nerozprávala. No tak já se jenom podívám do těch uplynulých let mýho života a vlastně mě tam přišla obrovská změna i toho, že se mě extrémně všechno zpomalilo oproti posledním 15 letům života. A vlastně jsem se začala ptát, jako co je jinak a co mě to všechno vlastně ty okolnosti promlouvají. Nejenom, že jsem skrze vhledy i zároveň měla spoustu lidí, kteří v těch jejich oborech právě měli taky takováto zastavení v jejich profesích a zároveň právě člověk vždycky začne hnedka přemýšlet, co je s ním špatně. Jo? To je taková ta první myšlenkový procesy, který prostě má, co všechno dělá špatně, když vlastně přijde ta proměna, že se něco vlastně začíná vyrovnávat, vyvažovat úplně i, dá se říct, i vstupem, můžeme i to nazvat, že i ta rovnováha souvisí jako s jistým novým cyklem, s jistým s novou fází v našich životech. Tak to ještě pozoruju. A bylo to pro mě velmi náročné, protože 15 let jsem byla v takovém jakoby velmi proudivém módu, kde všechno bylo nějak vyrovnané a najednou se mě začalo dít, jak když ty nový toky té rovnováhy, ale můžu říct, že to nebylo ani jako pozvolný, bylo to během velmi krátké doby, velmi rychle jiné. Jo? A to vlastně v nás lidech začne pokládat ty otázky, co vlastně ten život opravdu k nám promlouvá. Jsem jenom jako i na mým životě, dá se říct. No, pekne si to pomenovala práve, že je to iné. Čiže nás častokrát vyvádza z tej rovnováhy práve to, že tú zmenu nečakáme. A cítime sa, že na ňu nie sme pripravení. Hej? Ale jediný, kto na to nie je pripravený, je tá myseľ. Pretože myseľ to chce kontrolovať, myseľ víta zmeny, ktoré
ona žiada, ktoré ona očakáva a ktoré akoby chce si vymanifestovať, tak tie očakáva a na ne je pripravená. A potom, pokiaľ príde práve skrze ten život a vlastne to kolo života, nejaká zmena, ktorú tá myseľ nečaká, nepredpokladá a cíti sa, že na ňu nie je pripravená, tak je vlastne paralizovaná a hľadá, vidí v tom tú nespokojnosť a tú nesprávnosť. Že čo teda sa tu pokazilo, keď tu nastala zmena, ktorú my sme si neprijali, ktorú my sme nečakali. No, ale pokiaľ ja si uvedomím, že dobre, toto je len perspektíva mysle, ale ja som oveľa viac ako len mysel. A rovnako ako som viac ako len moje plúca alebo moja pečeň, tak ja som oveľa viac a ja som život. A to znamená, že ja nemôžem byť nepripravená na nič, čo mi život prinesie. Nemôžem byť nepripravená. Ten život sám ma v podstate, my koľkokrát nerozumieme udalostiam, ktoré sa nám počas života dejú, alebo ktoré sa počas života dejú, ale každá jedna udalosť, každá jedna skúsenosť, každé jedno uvedomenie, každá jedna vnútorná premena je práve súčasťou prípravy na všetko, čo bude prichádzať. A to je tá nevedomá príprava, ktorú myseľ nemá pod kontrolou. A preto je dobre len si uvedomiť, áno, teraz sa deje niečo, čo moja myseľ nie je schopná uchopiť, vyvádzajú to z rovnováhy, má tam pocit bezmoci a straty kontroly, ale to je len mentálna časť. Ale ja som oveľa viac. A to, kým som, je pripravené na všetko, čo sa predo mnou objavuje. Na všetko. Čiže ja keď takto sa nahliadam na zmeny a som si vedomá toho, že každá zmena smeruje k vlastne uvedomeniu si celého komplexu toho, čím ja som, vlastne k tomu poznaniu a k tomu zážitku, tak ja nemám dôvod sa obávať. A tým pádom môžem zostať vo tej vnútornej rovnováhe aj pri zmenách, ktoré tá myseľ nečaká. O tom je tá dôvera. Je ľahko dôverovať životu, keď sa dejú veci, ktoré myseľ čaká a vie ich predvídať. A má pocit, jaká ona je majsterka, jak to zvláda, jak sa proste všetko deje, tak jak ona chce. Ale potom príde vlastne ten nový cyklus zakoreňovania a uvedomovania si dôvery v život. Niekto by to mohol nazvať skúškou, je to také zrozumiteľnejšie, ale v podstate je to niečo, ako keď príde výchor do Tatier a odskúša pevnosť tých stromov a zostanú naozaj len tie, ktoré boli pevne zakorenené a mali vytvorený komplex opory okolo seba. A toto je vlastne, to je aj náš život. Tie skúšky alebo tie udalosti prichádzajú a oni nám pomáhajú upevniť sa v tej dôvere. Znovu opakujem, je ľahko dôverovať, keď veci sa dejú tak, jak čakám, ale dôverovať, keď sa dlhšie obdobie dejú veci mimo mojej kontroly, tak to je už podľa mňa taký opravdovejší, autentickejší aspekt dôvery. Že dôverujem, aj keď neviem, čo príde. Aj keď neviem, čo príde teraz, čo príde zajtra, čo príde pozajtra, ale dôverujem, že som pripravená na každú zmenu, ktorá príde, na každú udalosť, ktorú príde, pretože život ma už na ňu dávno pripravil. A postavil ma do nej preto, lebo ten život, ktorý chráni život, nepostaví tie svoje bunky do situácií, ktoré nezvládnu. Tak ako keď máš armádu a si tým najgeniálnejším veliteľom a generálom, nepošleš do prvej línie tých najslabších. Pošleš tam tých, ktorí proste tú prvú nálož dajú. Hej? Takže áno, nemusí to byť vždy ľahké. Tiež si tí v tej prvej línii povedia, jak by nám bolo dobre vzadu,
ale zase ako môžu postúpiť ďalej, ako môže ten celok postúpiť ďalej, aj ten jednotlivec, keď bude sa neustále niekde schovávať v tej komfortnej zóne toho známeho. Hej? Takže je to o tom zostať v rovnováhe aj pri tých nepredvídateľných zmenách a vlastne keď vnímam nejakú nerovnováhu v živote, tak vždy je to len o tom nájsť najskôr tú rovnováhu v sebe. Tak ako keď som na rozbúrenom mori a tú loď proste lomcuje z jednej strany na druhú, tak keď ja tam budem nervózne v panike pobehovať, nebudem, ani tá loď nebude vo väčšej rovnováhe, ani ja nebudem vo väčšej rovnováhe. Ešte s prepáčením sa z toho povraciam a skončím vysílený niekde na podlahe. Takže skôr sa viacej ladiť na to, kde je vo mne ten priestor kľudu, dôvery a pokoja a potom z tohto priestoru sa nahliadať na tie zmeny, ktoré prichádzajú. A samozrejme aj na tie situácie, ktoré môžem vnímať, že nie sú spravodlivé, nie sú také, aké by z môjho pohľadu mali byť. Mhm. A to, na to právě navážu. Je mně úplně jasný, jsem to vypozorovala taky z jistých událostí v mým životě, že prostě ten život vyrovnává všechno úplně jinak, než ta naše mysl očekává, než si myslí. Mohla bys tedy třeba i uvést nějaký příklad, přesně jak se to děje, jak se ta rovnováha děje vlastně i přesto, že mysl to očekává jinak. No asi najviac je to viditeľné a citeľné vo vzťahoch, hej? Lebo my si niektoré vzťahy uvedomujeme a tam vlastne tlačíme na tú rovnováhu. Lenže my nie sme súčasťou len tých vzťahov, ktoré si uvedomujeme. My sme súčasťou vzťahov, tak ako to mycélium. Proste není to len tá maminka hríbik a dieťatko hríbik, ale v tom podhoubí je mycélium, ktoré je spojené so všetkými hríbikmi v lese. A ja keď si toto uvedomím, že tá rovnováha sa možno zdanlivo nedeje medzi matkou, dcérou, medzi, ja neviem, súrodencami, alebo manželmi, alebo bývalými manželmi a podobne, tak vždy je to len nejaký výsek, na ktorý ja sa pozerám. Čiže ja teraz nedostávam, ja neviem, mám pocit, že nedostáva sa mi takej podpory, ako sa dostáva niekomu inému, kto teraz, ja neviem, vyhral v športke. Hej? A ja si poviem, no prečo mne život nedovolí takúto podporu získať. Ale keby som ja vnímala komplexne, naozaj mala možnosť nahliadnúť, tak ako keď čítame knihu alebo pozeráme film a nahliadame na životy všetkých tých rolí, ktoré sa tam dejú, tak máme pocit, že všetko so všetkým súvisí a že každý dostal to, čo mal dostať. Zatiaľ, čo keď ja sa pozerám len na ten výsek, že aha, tak ja neviem, ja som teraz sa postarala o svoje dieťa, kto sa postará o mňa? Ale o mňa sa možno stará, a teraz poviem, možno štát, možno nejakí priatelia, možno starí rodičia, proste tá podpora prichádza z rôznych prúdov, ale ja ju čakám, že malo by mi ju vrátiť to dieťa, ktoré je nevďačné, že ja som sa o ňoho postarala, ono teraz, ja neviem, odsťahovalo sa do Ameriky a ja som tu sama, bezvládna a bez pomoci. Nikdy to tak nie je. Čiže vždy, keď vnímam nejakú krivdu, nespravodlivosť, nerovnováhu v nejakom vzťahu, tak je to len preto, že sa pozerám na malilinkatý výsek môjho života a na malilinkatý výsek života toho druhého človeka. A keď to vlastne takto rozšírim, ako keď
mám baterku, ktorú si môžem korigovať, aký záber zoberie. Čiže keď sa pozerám len na ten malinký úsek, tak mám pocit, že všade je tma, všade je nič. A keď Mhm. to rozšírim a uvidím všetky tie súvislosti, tak je mi jasné, že ja vlastne dostávam z toho pola toho života, dajme tomu, kopu lásky, kopu príležitostí, kopu takých situácií, kedy, dajme tomu, nemusím mať výdavky, ktoré majú iní ľudia. To je vec, ktorú si naozaj, jak sledujem a komunikujem s ľuďmi, veľmi málo ľudí uvedomuje, že vidia len to, čo oni, dajme tomu, vydávajú a nevidia, kde život im jakoby šetrí tú energiu tým, že nemusia vydávať energiu tam, kde ju zase vydávajú iní ľudia. Mhm. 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 A to je stále sa točíme o tom, že či sa ja na ten svoj život a životy iných, a teda ten komplex života, pozerám len cez výsek jednej udalosti, alebo že či poodstúpim a pozriem sa naozaj, jak tou baterkou, keď točím tým závitom a teraz uvidím celý svoj život a zároveň sa pozriem aj na životy iných z toho nadhľadu. Tak vtedy tam tú rovnováhu uvidím. Mhm. Vtedy tam tú rovnováhu uvidím, pretože ona tam vždycky je. Ale je to o mojom rozhodnutí. Chcem sa lutovať a vnímať to, že teraz sa mi niečoho nedostáva. Mnoho ľudí v tom zostáva, pretože sú tak závislí na pocite sebalútosti a krivdy, že oni nie sú ochotní poodstúpiť a vidieť ten celok. Ešte sa cítia naopak napadnutí a ukrivdení, keď im na to niekto poukáže. Mhm. Mhm. Takže keď sa pozriem na to, čo všetko som, dajme tomu, od života už dostala a vtedy som nevidela to, že dobre, teraz tá hudba života z hľadiska nejakých darov, možností, príležitostí hrala naozaj ako keby zdanlivo pre mňa a možno som aj akoby bola v tej vďačnosti a bola za to vďačná, ale život je proste na vlnách. Ja musím byť schopná byť vďačná alebo byť v pokoji a v prijatí aj vtedy, keď dajme tomu ten život nejaké príležitosti nedáva. Ale nie je to o tom, že by nedával príležitosti same o sebe, len dáva iné. Iné zase, ako ja čakám. A napríklad veľmi sa stretávam s takým fenoménom u ľudí, že niekto má pocit, že jak by som povedala, že narodí sa s tou zlatou lyžičkou v kuse a dári sa mu celý život a všetko ako keby dostával na zlatej tácke a tá myseľ hneď začne vytvárať a generovať predpoklady. Takto to bude, toto je tvoja prírodzenosť. Hej? Takto to proste bude stále. A potom príde cyklus, kedy vlastne ako keby tie príležitosti pre hmotný a materiálny úspech alebo ten materiálny blahobyt idú do úzadia a prichádzajú do popredia príležitosti, dajme tomu vzťahové, ktoré môžu byť extrémnou výzvou pre toho človeka, pretože to doteraz neriešil. Mal pocit, že keď mal peniaze, tak aj vzťahy boli dobré a teraz vlastne prichádza k uvedomeniu, že ten nedostatok financií len viacej odkryl, aké tie vzťahy v skutočnosti boli, ale on dostáva príležitosť hlbšie sa ponoriť a rozvinúť vlastne tú svoju podstatu aj v tejto sfére. Čiže tým ja len chcem povedať, že z hľadiska tej komplexnosti života, život neustále generuje možnosti, len mysel v nich filtruje, takéto nechceme, to je moc nekomfortné. My chceme také, čo už poznáme, v čom už vieme chodiť, čo nám vytvára taký ten vnútorný komfort, čiže drží nás v tej komfortnej zóne.
Lenže tam sa už v podstate ako keby život povedal, tu už sa nemáš kam posunúť. Tu už si zažila alebo zažil všetko, čo v tejto sfére si pre túto inkarnáciu vybrala a teraz ideme na ďalší level. Ale Mhm. nemusíš sa báť, proste žiadna situácia nebude taká, aby si na ňu nemal všetky nástroje a nebol pripravený. A znovu sa vraciame vlastne k tej dôvere, že môže to byť nekomfortné a môže to byť dlho nekomfortné. Ale čím viac ja tomu budem odporovať a čím viac sa budem snažiť vrátiť akoby ten starý cyklus, tak tým viac budem generovať si vlastne to utrpenie a tým menej radosti v živote budem cítiť. V podstate radosť zo života nespočíva v tom, že všetko sa deje tak, ako ja chcem. Ale že ja opúšťam ten priestor mysle, kde je práve ten pocit krivdy, viny alebo lútosti. Lebo krivda vždycky generuje lútosť. A ja keď som v lútosti alebo v sebalútosti, nemôžem mať súčasne radosť zo života. To sa Je to tak, vylúčuje. je to tak. A teďka, když o tom všem mluvíš, tak mě tam vyvstala otázka. Proč, a vnímám to, většina lidí má rovnováhu a nerovnováhu spojenou s přijímáním financí anebo Hmm. nějakých materiálních prostě statků, materiálních hodnot. Proč? Asi preto, že tam sa to dá prepočítať. Tam na to mysel tak akoby najviac naskakuje, lebo tam sú čísla a kde sú čísla, môžeme to porovnávať. Zatiaľ, čo v tej, dajme tomu, emocionálnej alebo nejakej psychickej úrovni, tam je to veľmi subjektívne. Hej? Že či ja nachádzam naplnenie vo vzťahoch, že či mám po svojom boku partnera, ktorý mi posilňuje kvality, ktoré ja v tom živote sú pre mňa cennejšie ako, dajme tomu, tie financie, hej, tak to je také vágne. Tak preto tá mysel radšej, toto, tuto proste nezvládnem prepočítať, tak sa budem utiekať k tej finančnej rovine, tam je to jasné. Toľko to som dal a dostal som len toľko to. Lenže tu sme znovu naspäť k tomu, že financie sú stále len energia. Keby nemali keby nemala tá energia nejaké matematické vyjadrenie, tak sme rovnako v tom zmetení ako v iných oblastiach. A jak ja si všímam, v podstate, dajme tomu, niekto môže získavať od života menší prísun financií, ale získava tú energiu zase z iných zdrojov, napríklad tým, že má nižšie náklady na život, na bývanie, nižšie náklady na výdavky na zdravie, alebo žije na takom mieste, že vôbec nepotrebuje chodiť na dovolenky, že to miesto mu poskytuje dostatok priestoru pre regeneráciu. Hej? Čiže to sú veci, na ktoré je proste tá myseľ krátka. Pretože si to naozaj vyžaduje väčší komplex vnímania, ako tá myseľ bežne v tom svojom programovom funguje. Čiže ja keď chcem uviesť alebo naladiť sa na tú rovnováhu vo svojom živote, tak ja si práve toto všetko musím uvedomovať. Že môj príjem, čiže keď vnímame akoby tú rovnováhu v tej efektivite, že príjem rovná sa výdaj, hej, tak ja si musím uvedomiť, že čo všetko je môjim príjmom, nie sú len tie aktíva, ale sú aj veci, ktoré sú možno vyjadriteľné vo finančnej hantírke, ale ja ich nemusím vydať. Čiže napríklad mám vo svojom živote bytosť, ktorá má veľké výdavky na svoje deti a môže to vnímať ako krivdu, že proste tie deti ho stoja veľa peňazí, viac ako, dajme tomu, iných rodičov, ale zase má nulové náklady na bývanie.
neplatí energie, neplatí nájom, nemusí sa starať o údržbu bytu, neplatí Wi-Fi, proste a tam, keby si uvedomil, že vlastne takýmto spôsobom môže získať 1 000 eur kvázi, akoby taký neviditeľný príjem, tak si povie, fíha, ja som jaký mega bohatý. Hej, čiže, ale je to o tom mojom vnútornom rozhodnutí. Budem sa chcieť vnímať ako ten, kto je ukriúdený, ten, kto sa polutuje, alebo ten, ktorý vie, aj keď to možno na prvý pohľad nie je vidieť z pohľadu mysli, vie, že život neustále vytvára tú rovnováhu. Neustále ju vytvára. Ale tiež si treba uvedomiť to, že ten život nie je len jedno kolečko. Že dneska som niekomu niečo dala, dneska to potrebujem dostať. Tých kolečiek sú tam milióny a proste to, čo som ja, dajme tomu, dal pred 20 rokmi, mne sa to môže vrátiť za 40 rokov. Alebo sa mi to môže kvázi vracať ako keby v splátkach, postupne vytváraním nejakých príležitostí, ktoré ja zase, keď len vytrhávam veci z kontextu, čiže pozerám sa len na tie jednotlivé udalosti a nevnímam tú súvislosť, tak ja to nepostrehnem. Ja nepostrehnem, že to, čo som, dajme tomu, pred 20 rokmi už niekomu dala, že mne už to ten život vrátil. Že mi to vrátil v rôznych podobách. Že mi to vrátil v podobe príležitostí, v podobe ľudí, ktorí prišli do môjho života a predstavovali určitý typ energie, o ktorú sa môj život obohatil, alebo predstavovali určitý typ úspory, energie, ktorú som ja nemusela vydať. Hej, toto je tak komplexný proces, že naozaj ja môžem byť v tom kľude a v tom pocite rovnováhy jedine, keď to budem takto vnímať. Pokiaľ sa ja budem pozerať na tie výseky, tak budem vždycky nachádzať nejakú nerovnováhu. Tak to je. A teďka tady mám téma, jak vlastně, co to znamená, jak se žít a prožívat život v rovnováze s tím, kým skutečně ve své přirozenosti a ve své esenci bytí jsme. Vím, že už z toho i v tomto všem, co si sdílela, vlastně i odpověděla, ale my to i slyšíme v různých, můžeme říct, moudrech, pořád to k nám přichází, ale co to vlastně prakticky v každodennosti znamená? Žít, prožívat ten život v rovnováze s tím, kým skutečně ve své přirozenosti jsme. Co bys tomu řekla? No a tu presne, ako si povedala, že počúvame to v rôznych múdrach, znie nám to ako niečo, čomu v hĺbke seba aj veríme a vnímame ako pravdu, ale práve vtedy príde to uvedomenie, že či to aj žijem, príde vtedy, keď ja začnem vnímať nejakú nerovnováhu v živote. Pokiaľ začnem vnímať tú nerovnováhu v živote, tak je to len preto, že sa viacej stotožňujem s tou osobou, ktorú vlastne vo mne vytvára tá myseľ. Čiže stotožňujem sa len s tou svojou oddelenou stránkou a prestávam vnímať to, že toto je len moja kotva pre to všetko, kým ja som. Keď hovoríme o tej jednote, a ja sa teda vnímam ako jedno a že nikdy som v podstate nebola oddelená od toho, kým som, čiže od tej jednoty, tak potom nemôžem vnímať ani žiadnu nerovnováhu, pretože nie je nikto, kto by dostával a dával viac ako sám sebe. V podstate všetko, čo dostávam, keď sa naozaj vnímam z perspektívy jednoty, čo je jediná naša prírodzenosť, tak nemôžem mať pocit, že sa mi niečoho nedostáva, pretože vidím
čo všetko vlastne v tom živote plynie. A keď to aj akoby zdanlivo dostávajú druhí ľudia, to všetko som ja. Len sa na to nepozerám cez ich oči, ale pozerám sa na to cez tieto oči. A teraz je to o tom, že či sa ja v tej chvíli budem len identifikovať s tým, že ja som len tieto oči, ja som len toto telo, alebo či som naozaj schopná vnímať to, že ja som všetko a mne sa všetkého dostáva. A ja keď dávam, nedávam nejakej oddelenej bytosti, ale dávam životu a zase sama sebe ako život to vraciam. A vraciam to sebe ako tejto jednotke a tamtej jednotke a hentej jednotke a vždycky si to vraciam presne tým, čo potrebujem pre naplnenie toho môjho inkarnačného zámeru. To je asi tiež, čo treba vždycky zohľadniť, že ja by som si mala uvedomiť to, že prišla som si sem niečo zažiť. Nenazývala by som to tak vznešenie ako poslanie, lebo to je veľmi zavádzajúce a častokrát vnímam, že ľudia si to vysvetľujú tak, že pre poslanie sa treba obetovať a trpieť a neviem čo všetko, ale keď si teda rozoberieme to slovo, tak ako ja som sa sem poslala, aby som niečo zažila, a aby som nejakú kvalitu samej seba rozvíjala do širších perspektív. A ten život mi preto vytvára podmienky. A niekedy jednou z tých podmienok je niečo ako keby odliať a nejakú inú kvalitu priliať. Ale ja, dajme tomu, môžem veľmi lipnúť na tej kvalite, kde je práve odliv, hej? A tu sa zase objavuje to, že ja keď na niečom lipnem, tak stále mám pocit, že som oddelená od toho života. Ano, ano. Nemôže, ja keď som jednota, tak mne nemôže nič odísť úplne. V podstate z hľadiska celku je to stále prítomné, len sa to prelieva, tak ako sa niečo v rámci oceánu prelieva, hej, že stále je to súčasťou toho oceánu, len proste teraz jedna vlna je na jednej strane a jedna na druhej, ale stále sú súčasťou jedného oceánu. A tým Krásne. pádom sú vyživujúce aj pre mňa, len ja si to neuvedomujem. Ja A z tím, hľadiska osoby si to neuvedomujem. a tím pádem si nedovoluju tu výživu prožít naplno. Áno, lebo ja prežívam to, čo mi vlastne mysel dovolí. Keď sa mysel pozerá na život z priestoru nedostatku, tak ja nemôžem prežívať pocit pokoja a pocit harmónie a pocit dostatku v podstate v takej nezávislej kvalite. Že tá myseľ neustále vytvára. Dostatok je, keď máš to, čo chceš. Lenže mať to, čo chceme, nie je vždy ako mať to, čo potrebujeme. Keby ego rozhodovalo o tom, že život mu dáva to, čo chce, tak proste zostane zasekané v komfortnej zóne, nikdy sa nikam neposunie. Nikdy. V podstate je to niečo, ako keby si vybudovalo zlatú klietku okolo seba a život prepluje okolo neho. Ano. A určite aj to je možnosť, ale ten život bude ťukať na brány a vlastne na hrany tej zlatej klietky a bude volať. Bude volať. Je to tak, tak to se to přesně děje. A tak tady mám právě ještě, i když už na tohle téma něco i teďka zmínila, právě ty životní principy rovnováhy, kterým my můžeme odporovat. To, že vlastně opravdu čekáme to, jak ta rovnováha má přijít, a ona přijde úplně jinak, než si naše mysl představovala, tak čemu všemu vlastně můžeme odporovat?
Jestli můžeš taky třeba nějaký příklad v tomhle taky uvést. No, napríklad najviac sa stretávam s tým, že ľudia odporujú strate kontroly. Hej? Mhm. Obzvlášť, keď sa im darí uh, udržiavať si kontrolu, seba kontrolu, kontrolu vo vzťahu, kontrolu, dajme tomu, nejakým plánovaním a tak ďalej. A čím dlhšie sa im to darí v svojom živote, tým viac na tom lipnú. A čím viac na niečom lipnem, tým viac odporujem opaku tejto kvality. A samozrejme robím to, už len stačí si uvedomiť tú motiváciu. Prečo tak veľmi potrebujem mať kontrolu nad sebou, nad okolnostiami, nad vzťahmi, nad ľuďmi v tých vzťahoch a tak ďalej. Pretože sa bojím čoho? Bezmoci. Bojím sa, že keď ja to nebudem mať pod kontrolou, tak to proste pôjde všetko smerom, ktorý je pre mňa nepriaznivý. Takže život ma nevyhnutne vystaví situácii alebo situáciám, kedy kedy mi vlastne ako keby takto zoberie tú kontrolu a povie, moja, ty ju vôbec nepotrebuješ. To je také bremeno, snažiť sa veci kontrolovať. A myslím si, že mnohí uvedomelí ľudia si to aj skôr alebo neskôr uvedomujú, jak ich to oberá o energiu. Neustále všetko sledovať a snažiť sa mať pod kontrolou nejakou manipuláciou a ťahaním za špagátiky, že to je neustály život v strese, pretože sa stále pozerajú na to, kde by o tú kontrolu mohli prísť. A čiže buď na to prídu sami a povedia si, už som tak z tej kontroly unavený, že už to púšťam, alebo ten život im tú kontrolu proste príde, zoberie a hodí ich do situácie, kedy naozaj precítia plne tú bezmoc. A nie je to preto, že by ich chcel trestať a povedať, fuj, ty, bola si škaredá zlá, že si všetko kontrolovala, teraz ťa za to potrestám a budeš cítiť bezmoc. To nie je žiadny trest. To je práve jednak tá rovnováha a jednak to robí preto, aby nás oslobodil. Aby nás oslobodil od toho bremena iluzórneho strachu, že ja keď tu niečo nebudem kontrolovať, tak mňa ten život bude vláčať jak loď bez kormidla, bez kapitána. Hej? Že o tom to vôbec nejde. Ja si potrebujem tú situáciu zažiť práve preto, aby som si uvedomil, že ja tú kontrolu vôbec nepotrebujem. Že ja tú kontrolu používam úplne nesprávnym spôsobom a je pre mňa záťažou a vlastne to, čo si myslím, že mi má zaistiť, tak to mi v skutočnosti berie. Ako prvý príklad, mnohí kontrolujúci partneri si myslia, že kontrolou si zaistia trvalé partnerstvo a práve tá kontrola býva tým najväčším kameňom úrazu, že to zničia. Že ten Že to druhý se začíná vzdalovat, že jo? presne tak. A že je len otázkou času, kedy sa to rozsype. A, a čiže tým chcem len povedať to, že prežiť ten opak tej kvality v rámci rovnováhy nie je trest, ale je to akoby také láskavé nasmerovanie toho života, ktorý povie, nemusíš sa toho báť. Pozri, je to len pocit. Nechaj ho prejsť telom a budeš vidieť, že si sa celý život bál niečoho, čo bolo úplne v poriadku. Ja niekedy pri terapiách hovorím, že je to ako keď máte arachnofóbiu, že tiež potrebujete postupne zisťovať, že sa nemáte čoho báť. Čiže najskôr príde taký prvý kontakt, že uvidíte toho pavúka za sklom. Potom ste s ním v jednej miestnosti a postupne sa mu približujete, až nakoniec prídete k tomu, že vám sedí na ruke a vy si užívate, aké je to fajn, že vlastne celý život ste sa báli niečoho, čo nie je žiadnou hrozbou. A tak je to so všetkým. Preto ten život nám dáva možnosť okúsiť kvality, pred ktorými sme dovtedy uhýbali. Pretože sme mali pred nimi bezdôvodný strach alebo obavy.
Čiže nie je to trest, ale je to výzva k tomu, aby sme naozaj sa prestali báť, aby sme sa toho života prestali báť. Čiže v tom, preto hovorím častokrát aj ľuďom na terapiách, že nie je dôležité to, čo sa vám deje. Dôležité je to, či v tom nepociťujete niečo, čomu v skutočnosti odporujete. A to je to, čo je účelom tej situácie. Že život vás vystavuje tomu, aby ste okúsili tú kvalitu, ktorej odporujete a uvedomili si, že nie je dôvod odporovať. Štempl. Krásně řečeno. Tak, tak. Tak, z mého seznamu již tady nic nezbylo. A jak většinou při všech našich přítomných sdíleních ještě úplně takové poslední nějaký rezimé, souhrn, kdybys mohla nějaký poslední vzkaz k tomu, jak se ta rovnováha prostě v našich životech děje. Co by to bylo? No, možno naozaj len veľmi stručne, len to uvedomenie si, že aj keď ja z perspektívy mysle niekde tú nerovnováhu vnímam, uvedomiť si, že je to len moja ilúzia, vyvierajúca z pocitu oddelenosti a vrátiť sa k tomu, že viem, že rovnováha sa proste deje. Rovnováha sa nemôže nediať, pretože inak by sa život sám rozpadol. Rovnováha sa vždy deje a deje sa spôsobom, ktorý vedie k zachovaniu života. Môžem tomu nerozumieť, môže sa mi to nepáčiť, ten spôsob, ktorý vidím, ale deje sa to vždycky takým spôsobom a takým tempom, ako potrebuje ten celok. My nikdy nevieme, prečo, ani nemusíme vedieť, prečo teraz nám život niečo zdanlivo nedáva a dáva to niekomu druhému. Ale vždy je za tým nejaká naša potreba a potreba toho druhého človeka pre jeho vlastný evolučný cyklus a zároveň pre evolučný cyklus celého toho celku. Mne stačí len toto uvedomenie. Tým pádom už nepotrebujem hľadať nejaké vysvetlenia, keď viem toto. A ono sa to potom objaví. Vždy, keď tá udalosť prejde, tak ja s odstupom času uvidím, aha, vďaka Bohu, že mi to vtedy život nedal, to, čo som chcela, lebo teraz chápem, čo by to, aké deštrukčné následky by to pre mňa malo. Jak môj život by sa vlastne odklonil na linku, z ktorej by som teraz nevedela, dajme tomu, odísť. Tak, i to můžeme přesně takhle vidět hodně zpětně. Takže Janě, já opravdu moc krát děkuji za všechno k tomuto tématu. Zároveň všichni, co toto téma vnímáte, že je stále a bude celý život vlastně v našich životech v poli i tom kolektivním, že jste dostali i jisté velmi, velmi exaktní odpovědi. A v případě, že byste měli zájem ještě něco prohloubit, můžete kontaktovat jak Janičku nebo mě na to téma rovnováhy ve vašem životě, pokud si cítíte právě někde to bezpráví, tu křivdu, tak je důležité se na ní podívat a vlastně uvolnit se z ní, osvobodit se s ní, aby i ten sám život mohl odpovědět takzvaně po svém. A v případě, že zasvítí zase další téma, budeme se těšit zase na společné spoluzdílení. Všechno nově budu sdílet i pravidelně, všechna naše spoluzdílení i společně
vnímám, že velmi navazují, jak se to děje i poslední rok, vlastně, že ty témata jako kdyby se prolínaly v těch našich životech nás všech. Takže můžete zkouknout ještě ty naše za poslední x měsíců, co jsme nahráli. Věřím tomu, že vám i tak můžou být podporou a v případě, že když se jedná o téma rovnováhy, kohokoliv naše sdílení podpořila jakýmkoliv způsobem, přijímáme i jakékoliv příspěvky finanční, nově budu ke všem našim sdílením dávat link na Buy Me Coffee, který můžete nám koupit Janičce i mně kdykoliv kávu a pozvat nás na kávu. Takže tímto dním moc krát děkuji a zase někdy příště při nějakém novém tématu. A tobě opravdu, Janí, děkuji, jak to krásně, komplexně nám všem předáváš, sdílíš a přeji nám všem, ať rovnováha se děje. Ať už se jenom děje. Tak jo, krásné dny letní.